Ahojte, vítajte pri dnešnom glosovaní. Táto relácia bude primárne zameraná na hodnotenie aktuálnych udalostí či už z domova, alebo zo sveta. V každej epizóde si rozoberieme tri. Vítam aj dnešných glosátorov Jakuba. Ahojte. A Viki. Čaute. Alena Žužová, ktorá je obvinená z objednávky vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, mala v telefóne uložené číslo podpredsedu parlamentu za Smer Martina Glváča ako maznák. Glváč poprel informácie so stretnutím sa so Žužovou a následne médiá uverejnili sériu fotografií, tzv. Selfíčok z parlamentu, z ktorých je jasné, že ich Glváč spravil sám a posielal ich Žužovej. Reakcia na seba nenechala dlho čakať a šéf opozičnej Olano Igor Matovič poslal Glváčovi na Facebooku pesničku od skupiny Horkyže Slíže s názvom Malá Žužu. Ja na tom najviac zaražia, že keď už je Matovič taký iniciatívny, aký je, ako ho poznáme, prečo neposlal, keď sa riešila kauza Čistý deň, aj Kolárovi nejakú pesničku? Napríklad Ole od Elánu má 17 a pocit ženy. Ešte, že o tom neprebehlo hlasovanie v parlamente. Igor by sa opýtal, a tebe koľkokrát už uspievala? A Glváč by ukázal, že... No, Richter by sa zdržal hlasovania a Kolár toľko prstov ani nemá. A to mi je inak zaujímavé to, že Glváč hovoril, že vlastne toto písali jeho ľudia najprv. Neviem si predstaviť, ako ho jeho ľudia vlastne fotili na tieto selfiečka pre Žužovú. Muselo to byť dosť komické, keď sa pred parlamentom stretlo 5 ľudí, hej, a pekne taký fotobook nafotili. Môžeme prejsť aj na udalosť číslo 2. V americkom mestečku Bridgeport v štáte Connecticut polícia zatkla muža. Ten sa vlámal do domu a nahý si ľahol na majiteľku domu. Keď sa majiteľka prebudila, zalarmovala svojho muža, ktorý ležal vedľa nej. Muž začal nahého páchateľa naháňať. Polícia zaistila jeho totožnosť, jeho totožnosť a doklady, ktoré si zabudol v dome. Bol ním 35-ročný Hiram Heredia. Tebe sa to už stalo, že si utekal od milenky nahý a bez peňaženky? No, keby som utekal od milenky, už tu nesedím. Ale peňaženku väčšinou stratím, hoci kde, v autobuse, v reštaurácii, všade proste, v nákupnom centre. Ale bol by som veľmi rád, keby aspoň raz by si tí policajti dali námahu a donesli mi ju až domov. Ako veľmi by som ich privítal. Ja si myslím, že niektoré ženy by boli veľmi vďačné, keby ich tak niekto navštívil. Teraz síce trošku odbočím od témy, ale niečo také podobné sa stalo môjmu známemu. Popíjal s kamarátom na byte, no a zaspali na jednej posteli. No a tak sa prebudil, podnapitý, v polospánku, no a myslel si, že vedľa neho neleží jeho kamarát, ale jeho priateľka. No tak ho oblapil, tľapol ho po zadku, no a ten jeho kamarát skríkol, hej, hej, čo to robíš? Tak sa flakol. To sa bežne stáva na Slovensku, že prídeš takto diskrétne nadratý domov a je na to plno vtipov. Mne sa jeden taký veľmi páči, že príde opitý muž domov, žena vo dverách, šklope na hodinky, kde si bol, hej? A on že, joj, no je tam toho. Ty ukazuješ na hodinky. Môj otec, keď chodil domov, mama klepala na kalendár. No to mi pripomína tiež jeden vtip a ten je úplne ako vyšitý na túto situáciu. Príde opitý chlap do domu, zvalí sa do postele veľa manželky a hneď zaspí. Ráno sa zobudí, obzrie sa okolo seba a povie si, aj Bože, nechce sa mi vstávať, ale už aj domov treba ísť. Vietnamská vláda vydala nariadenie, ktoré zakazuje vládnym zamestnancom líchotiť svojim nadriadeným. Vietnamský premiér, a teraz počúvajte jeho meno, Nguyen Xuan Phuc, uviedol, že štátni zamestnanci by nemali na pracovisku líchotiť alebo pokúšať sa získať si srdce šéfa či šéfky. No a medzi ďalšími zakázanými spôsobmi správania sú tiež konzumácia alkoholu pri výkone práce, používanie sociálnych médií a rodinkárstvo. Ešte, ale ono mi to príde celkom logické, lebo keď zakážeš ten alkohol, tak automaticky musí zakázať lichotky. To sa proste trezvy nedá, hej, v robote šéfa pochváliť. To vážne len, keď chceš ísť na vyššie miesto. Myslím si, že uznáte mi, že keď chodíme aj my po brigádach študenti, tak veľakrát nájdeme celkom príjemných šéfov a nezvládli by sme to asi. Ale keď už im takto všetko zakázali, tak vlastne oni to už majú vo Vietname úplne rovnaké ako my. Takže konečne sem vlastne už nemusia chodiť, hej. Takže mali by sme teraz pozorovať, že ich tu bude oveľa menej.
No, lenže s tým rozdielom, že u nás ani nemusíš byť niekoho rodina, alebo mu lichotiť. Stačí, že nafotíš pár aktov a hneď si asistentkou pána premiéra. No, ale ináč to s tým rodinkárstvom, to kvitujem. Myslím si, že to je fajn, aj tak tam podľa mňa mali iba s tým nejaké zmetky, lebo všetci tam rovnako vyzerajú, ešte aj podobné mená majú. No, nemusí ani rovnako vyzerať, ale zmetky majú, ako v tom vtipe. Američan, manžel sa pýta svojej vietnamskej manželky, že Zlatko, nedáme si 69 a ona na to kvás vizou. No, ale inak to s tými lichôtkami, to je podľa mňa prehnané, lebo čo keď chceš niekomu povedať iba, že má pekný účes, myslíš to vážne a nič za tým necieliš, vieš. Áno. Z dnešnej relácie je to všetko. Vidíme sa o 2 týždne. Majte sa.